Na teatri sú pripravené ďalšie správy, vitajte pri ich sledovaní. Prvá časť stavby budúcej výrobnej fabriky automobilky Volvo v priemyselnom parku Valaliky pri Košiciach už stojí. Práve sa začína ďalšia etapa výstavby. Volvo bude pri Košiciach o 2,5 roka vyrábať moderné elektromobily. Zamestná od 3500 do 5000 pracovníkov priamo a asi trojnásobok v subdodávateľských firmách. Keďže košický závod spoločnosti Volvo stavia japonská spoločnosť, pred novou etapou prác nesmela chýbať tradičná ceremónia na odpúdenie zlých duchov. Takto to v priemyselnom parku Valaliky vyzeralo v decembri. Do zeme tam vsadili prvý pilier jednej z budúcich výrobných hál. Uplynulo len o málo viac ako pol roka a do konštrukcie budúcej lakovne symbolicky nainštalovali posledný stavebný dielec. Prvá časť prvej etapy výstavby automobilky je v závere. Dokončujeme konstrukci balíčku 1. Balíček 1 obsahuje lisovnu, slévárnu, obráběcí centrum, svařovnu a lakovnu. Použili sme 9500 stavebných elementov, 8300 tón železa, 51 000 metrov kubických betónu a zastávali sme plochu 179 000 metrov štvorcových. In this phase of the project, momentálne na stavenisku nájdete 400 až 500 ľudí, avšak o pár mesiacov sa posunieme do inštalačnej fázy a to už bude na stavenisku v jednom okamihu 1000 až 1500 osôb. Stavitelia budúceho výrobného závodu sa striktne držia pôvodného plánu, hoci ani oni sa nevyhli ťažkostiam. Stále tady zápasíme s vysokou hladinou podzemní vody, která nám trošku zpomaluje ten postup, ale i s tímhletím se v průběhu času vypořádáváme. Bezprostredne po dokončení prvej časti prvej etapy výstavby sa začne ďalšia. V priemyselnom parku Valaliky začínajú stavať montážnu halu a halu pre produkciu pohonu. Bez aplikovania starých japonských zvykov by sa však do ďalších stavebných prác japonská spoločnosť nepustila. Používáme sůl, saké a rýži, aby jsme odehnali veškeré zlé duchy a přinesli prosperitu pozemku a celému projektu. Jozef Slivenský, Teatry. Budúca automobilka Volvo má už jasné kontúry. Vo Valalikoch pri Košiciach doteraz dokončili 60% hrubej stavby závodu. Hotová je konštrukcia lisovne, karosárne, lakovne aj technickej budovy. Aktuálne pracuje na stavenisku denne do 500 ľudí, čo skoro sa ich počet zvýši na 1500. Další práce budou pokračovat výstavbou montážní haly a haly pro výrobu pohonu. Keď sa prejdete okolo celej hrubej výstavby závodu, uvidíte veľa slovenských spoločností, ktoré sú našim subdodávateľom. Podporujeme tak zamestnanosť v regióne a na Slovensku. Teší ma, že v tejto fáze výstavby podporujeme ekonomiku krajiny. V okolí Košíc a obce Valaliky sa to v posledných mesiacoch hemží desiatkami nákladiakov a ťažkých mechanizmov. Tento stavebný boom spôsobila automobilka Volvo. Práce postupujú expresne rýchlo. Dnes už slávnostne ukončili prvú etapu hrubej stavby. Práce na košickom Volve postupujú extrémnym tempom. V týchto dňoch ukončili fázu číslo 1. No a do konca výstavby im zostáva ešte 40%. A samozrejme dovybaviť tieto priestory. Napríklad na tomto mieste vyrastie lakovňa nových vozidiel. Do hlavnej časti továrne dnes zasadili poslednú betónovú skladačku. A keďže realizátorom je japonská spoločnosť, pokrstili ju tamojšími tradíciami. Balíček 1, ten se skládá z lisovny, slévárny, obráběcí haly, svařovny a lakovny. Na budovách, ktoré rastú ako z vody, pracuje denne 500 stavbárov, no plánujú to rozšíriť až na 3000. Na tomto mimoriadne veľkom projekte spolupracuje mnoho slovenských spoločností. Pomáha to tunajšej ekonomike, ale my sme veľmi spokojní s ich prístupom a kvalitou práce. Platí to, že koncom roka 2026 vyjde z linky prvé auto. Zatiaľ tu použili viac než 9000 betónových kusov a 8300 tón ocele. No a pri týchto číslach zďaleka nekončia. Hneď vedľa je voľný priestor a to bude druhá fáza. Výstavba
montážnej linky. S touto druhou fází se celková podlahová plocha celého projektu rozšíří až na 334 000 čtverečných metrů. Vďaka Volvo dokážeme zamestnať v tomto regióne až 15 000 ľudí. Väčšina východniarov ale kladie otázku, odkedy sa budú môcť pri výrobných linkách aut zamestnať. Na pozície napríklad operátorov výroby sa začne hromadný nábor koncom roka 2025, čo bude dostatočne a včas odkomunikované. Z Valalík, Jozef Kačmári, televízia Joj. Dôležitý míľnik pre švédsku automobilku na východe. Prvá etapa výstavby je hotová a práce pokračujú podľa plánov. Nábor zamestnancov chystajú už koncom budúceho roka. Automobilový gigant má priniesť miliardovú investíciu a zmeniť východ krajiny. Prvý pilier fabriky na výrobu výlučne elektromobilov osadili v decembri minulého roka. Odvtedy sa veľa zmenilo. Osadením posledného konštrukčného prvku na hrubej stavbe budove Lakovne dnes oficiálne ukončili prvú fázu výstavby. Automobilka Volvo je tak hotová na 60%. Keďže košický závod stavia japonská firma, pred novou etapou prác nechýbala typická japonská ceremónia so soľou ryžou a ryžovým vínom. Aby sme odehnali veškeré zlé duchy a přinesli prosperitu pozemku a celému projektu. Na ploche 180 hektárov dnes stojí lisovňa, lakovňa, karosáreň a technická budova. V areáli sú spevnené cesty, hotové potrubia či zázemie pre robotníkov. Aktuálne je to naše nejväčší stavba v Európe. Denne tu pracuje zhruba 400 až 500 ľudí v jednom momente. O niekoľko mesiacov sa presunieme do inštalačnej fázy. Počet pracovníkov sa zvýši na 1000 až 1500. Už dnes tu nájdete mnoho Slovákov a ľudí z regiónu, ktorých zamestnávajú dodávateľské firmy. Som veľmi rád, že aj takto môžeme pomôcť slovenskej ekonomike. Jednu fázu ukončili a plynule pokračujú v druhej. V pláne prác je montážna hala na výrobu elektromotorov a bateriepekov. Stále tady zápasíme s vysokou hladinou podzemní vody, která nám trošku zpomaluje ten postup, ale i s tímhletím se v průběhu času vypořádáváme. Po dokončení to bude najmodernejší automobilový závod súčasnosti. Má byť klimaticky neutrálny. Spustiť výrobu chcú koncom roka 2026. Vyrábať 250 000 vozidiel ročne a zamestnať viac ako 3 000 ľudí. Z Košíc Veronika Krempaská, televízia Markíza.